Ty si škorpión. Je to najkomplikovanejšie znamenie z verokruhu. Škorpióni to nikdy a nikde nemajú ľahké. Ani rok 2019 nebude výnimkom. Črtá sa však slávne víťazstvo v blízkosti tvojich narodenín v ankete Atleta roka. Stačí, ak vyhráš v septembri na majstrovstvách sveta v Dohe, alebo aspoň v marci na halových majstrovstvách Európy v Glasgowe. Bodaj by, ale tak to je dobrá utopia. My držíme palce. Ďakujem veľmi pekne a ešte by som chcel poďakovať všetkým, ktorým prispeli k tomu, že som sa sem mohol dostať aj k celej sezóne, či už celému tímu, alebo rodičom, aj blízkym ľuďom. Takže ďakujem veľmi pekne. Srdečné gratulácie, ďakujeme veľmi pekne. Veľa zdravia želáme. Seriózny, kultivovaný športovec. Celý čas som rozmýšľal, kto má krajšieho motýlika, či junior, alebo Jan Volko. Jan Volko je škorpión. Tí sú známi tým, že sa neradi fotografujú. A keď sa už objavia, tak pribehne iný škorpión, aby vzácnu chvíľu prerušil. Za to sa radi predvádzajú na ovále. Vždy chcú upútať, hoci ich konanie nedáva logiku. Často si pýtajú pozornosť od všetkých, vrátane detí, tie ale ich sympatie nevždy zdieľajú. A konečne, dôležité veci robia tak povrchne, že si z tej činnosti nič podstatné nepamätajú. Ja som povedal, že pokiaľ bežím dobrý beh, tak som to nechal aj tak. A tentokrát sa to potvrdilo.